Mám pre teba 3 rastlinné zázraky, ktoré zmenia tvoju každodennú pohodu. Začni základom. Rastliny multivitamín v prášku. Obsahuje bielkoviny, chlorofil, železo a vitamíny skupiny B. Podporuje tvorbu krvi, čistí telo od toxínov a zlepšuje regeneráciu po tréningu. Všetko, čo tvoje telo potrebuje pre energiu a vitalitu. Energia v prášku, ktorá ti pomôže zvládnuť aj tie najťažšie dni. Harmonizuje hormóny, podporuje libido, zlepšuje náladu a výkon. Prírodná podpora pre hormonálnu rovnováhu a ideálna najmä pre ženy. Skrytý poklad z mora. Pomáha pri únave, hormonálnej nerovnováhe, zvyšuje vitalitu a je bohatá na jód a železo. Podporuje štítnu žľazu a krvotvorbu. Doplňa minerály, ktoré nám často v strave chýbajú. A vieš, čo je na nej najlepšie? Má prirodzene slanú chuť, tak je ideálna ako náhrada soli.